Počkaj. Však Bohdan skončil. Druhé miesto obsadil Bohdan Götz. Gratulujeme. A prvé miesto obsadil Peter Kapitán. Bravo! Bravo! Cenu mu odovzdá Robo. Fantasticky. Týmto by som chcel poďakovať všetkým priaznivcom, ktorí naozaj celú sezónu dbali o to, aby som podával dobré výkony, mysleli na mňa, aj keď mi to občas nešlo, ale stále mi verili. Chcel by som zhodnotiť túto sezónu ako veľmi vydarenú, z môjho pohľadu neprehral som ani jeden zápas, takže som spokojný, ale na druhej strane to samozrejme znamená to, že som nastavil látku veľmi vysoko a preto